máme počítať. Let's go. Ja som si to tak prijal. Keď si dajte na 2, tak pôjdete veľmi dlho hore, dole. Pekné auto. Tak toto tam bude zdarma, toto tam bude zdarma. Sama. A napríklad, ja som si stále dával toto. Toto je pekné auto a je to zdarma. Aj toto auto sú len 4. Dajte si ako farbu, ja dám aspoň čiernu. Čierna je dobrá farba. Ja som sa tu ocitol ako dement. Tak. Dobre. Budeme to teraz takto. A musíme čakať veľa minút a do Boha. Už mi to prišlo. Tak dáme mobil. Ja som mohla asi malé dieťa, ale ja viem hrať GTA. Len ja tu na tomto serveri asi nikoho nemám. Počkaj. Dajte. Počkajte. Tak som vedieť, či to je niekto na serveri. Tu je niekto na serveri. Boha Krista. Sorry, lebo môj brat mi volal, ok. A ježiš, musím stále... No ja to, jak sa píše? Ja som to poslal. Jak sa to píše? Jebej. Ako? Je? Čo? Bude. Už mi prešiel. No choďte do reči. Počkajte chvíľku, ja to zistím. Nie. Bude pár. Jež. Ja to nezaujíma. Dobre, za chvíľku sa ozvem. Dobre, som tu na tomto serveri sám a vidíte toto auto? Tak to je moje auto. Viete, a ja som sa pomýlil, tak ja vám to len ukážem. Rýchlo vám to, lebo za chvíľku sa to video vypne. Dobre, áno. Asi bude part 2. A